Majstrovské oslavy absolútne nenarušili víťazné ťaženie Eška Slovan Bratislava. Veľasi vyhrali už 11. ligový zápas za sebou, aj vďaka dvom gólom Andraža Šporára zdolali Ružomberok 3-2. Super zápas pre mene a pre tým nové víťazstvo, tak myslím, že 11. za redom, tak pôjdeme ďalej, máme ešte 5 zápasov za absolútnu historickú sezónu. Keď bola tá penálta, tak bolo vidieť, že hneď si zobral loptu, že proste si to chcel kopať ty. Vieme, že minulé Moha kopal penáltu a nepremenil ju, takže teraz už si povedal, že proste ty ju zobereš? Ne, ja mám penálte. Aj on to vie, ale keď je penálta na mnou, tak môže zobrať druhý hráč, ale keď není na mnou, ja mám všetké penálte. Takže teba sa musí spýtať, že či môže niekto iný kopať penáltu. Áno, presne tak. Nič Apau, ktorý sa v prvom zápase jarnej časti sezóny v Dunajskej Strede zranil, sa dnes vrátil do základnej zostavy. I was surprised because this morning I saw the starting 11 I was in. In the beginning was getting used to it again, but after 10-15 minutes I started getting in a rhythm. I could do my own thing what I do normally and it felt good after. I know that maybe physically I'm not like condition wise. It was hard for me because my first match in after 2 months, but it felt good to finish off the match and to win the match, of course. Yeah, I told Yuri the count before, like I think they are maybe the for my feeling the most competitive opponent in the league. I don't know why, but always when you play them it's difficult, and you can see they showed it again. They are not easy to beat. But at the end of the day we are the better team. A aké sú Mičové dojmy z prvého súťažného zápasu na tehelnom poli? Top, really. I enjoy the fans, the support. This is the reason why I play football, you know, with these fans and the support and the noise. So that was top, really. I enjoyed it 100%.